Zorka žiaľ nemohla prísť, takže začneme bez nej. Ale ja bez Zorky nejednám. Poci, len som chcel, som... Keď sa vrátim, budeš mať, dúfam, dobré vysvetlenie na to, prečo si sa dotkol mojej uniformy. Policia, daj sa! To si, ty sa zbláznil? Čo sa stalo? Pani, ja mňa dvere! Mami, ty žiješ? Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.